Čaute chalani a chalošky, ja vás vítam u nového videa a toto video je zo Smashy Road a ideme na to. Táto hra je o tom, že vy ste zločinec a naháňajú vás policajti. Vidíte, že už trošku som nehral. 89 peňaží. A no, teď s troma dňami som, nie som kladla, no bagla. Som vydal informačku a myslím, že ste si to niektorí pozreli. A teraz ma hľadajú, no chytili ma. Neviem, čo mi. Toto nič neuvidíte. Prepáčte, ale napísala mi spolužiačka mi napísala. Spolužiačka, Marek, si keres. A bude aj Joey Games Challenge, to pokúsim sa natočiť z YouTube. Chceme sa veľmi. Včera som to vyskúšal so sestrou. Nové autíčko, musíme sa sústrediť. Aj bude! Čuk. Nič. No, môžeme vyskúšať. No. A? Hodil som tyčku, jak prasa. A do popisku mi ešte môžete napísať, aké challenge by ste chceli. A? Musím skrať. Proste by ste mi mohli napísať do popisku, aké by ste chceli challenge. Napríklad Chappy Bunny. Potom ešte škorica, viete, niečo si dáte do huby škoricu a musíte ju potom zjesť. No. A proste také napríklad, jak robil sociálne experimenty, tak aj ja by som to robil, keby ste chceli, bola by veľká sranda, alespoň by som dal toho debilného Marozisa. Musím hrať. No. Už mám jedného zodobrateľa ufať. Pete, mal jedného. A ja mám zatiaľ troch. No ale však, to je tiež veľa traja odobratelia. A. Natáčam to cez Mobizen. Natáčam to na 23 fps. A ja som sa pozeral na proste keby to musím mať profickú, aby som mohol natáčať na 100 fps alebo na 80, tak. A viete to, dačo aj stojí. Akože nie som chudobný, mám ma šporené jak švinia, ale moja sestra je dobrá sestra. Češi a Bratislavčania, nie Bratislavčania. No, asi slovo sestra nepochopia, lebo však my východňare more. No, toto videjko bude mať asi 10 minút, vyskúšam to tak dať a čo by som vám mal povedať? To je trápne, keď youtuber nevie, čo vo videu má hovoriť. To je najhoršia vec. Sme na základni vojenskej, na základni.
budem natáčať aj s Melčou. Nepoznáte ju ešte aj s Alexom, aj s inými, ale s Manozy som iná. Lebo to je kedyž. Proste nechcem s ním natáčať, lebo furt iba filozofuje a toto video, čo dal, že trápne chvíľky pri učení. Oh. To akože, nope. To som dal tomu dislike, normálne, že učíš sa? Áno, oči, učím. I believe I can fly. I believe I can only fly. Ja by som spieval rockové. Alebo by som tam dajakú pustil, len ona je lenivý dať dajakú kód a proste tak, proste napísať kód, aby sa mu to nainstalovalo, ale on ne, lebo šok je chill, bitch. Takže natáčam už 6 minút. A? Budem natáčať.